2 tony ušetreného CO2. To je množstvo CO2, ktoré sa ušetrí pri bežnom 100 m2 domu pri výbere anhydridového poteru voči cementovému. Na každú tónu cementu vznikne až 600 kg CO2. Emisie vznikajú z dvoch dôvodov. Spaľovanie palív a chemická reakcia vápenca pri teplote 1450 stupňov. Čo má za dozučinenie, že z cementu vzniká až 8% všetkých svetových emisí CO2. A teraz porovnajme anhydrid. Vyrába sa pri teplote 163 stupňov sušením siranu vápenatého. Bez spaľovania a bez CO2 z chemických reakcií. Skrátka, len to porovnateľné minimum na energie. Takto sa snažíme byť ekologickými. Pri výbere poteru pre tvoj dom sa môžeš rozhodnúť, či chceš byť ekologický aj ty. Ahoj!